14. marec roku 1939 je tragický aj pre slovenských Židov, vznikol slovenský štát. Pred významnými osobnostiami slovenského verejného života, medzi ktorými bol tiež štátny tajomník Karmazín a jeho zástupca doktor Herman, prehovoril predseda vlády o tradícii slovenského štátu. My sme tu doma na Slovensku, hovoril doktor Tiso, táto zem je naša, my sa svojho nikdy nevzdáme. Cudzie nechceme, ale svoje si budeme brániť a ubránime. Viete, zaujímavé je, ako sa ľudia rýchle vedia meniť. Pár dní po vyhlásení Slovenského štátu na námestí sa pálili české knihy a výrazkovia vyskakovali okolo vatry a vykrikovali protičeské a protižidovské hesla. Viete, nechcelo sa mi to veriť, bolo mi to strašne ľúto. Slovenský štát, ktorý sa stal vlastne veľmi blízkym spojencom nacistického Nemecka, prejal aj tzv. Norimberské zákony. To boli zákony, podľa ktorých sa identifikovali Židia a ich pôvod. A historici, ktorí sa zabývajú holokaustom na Slovensku, hovoria, že tie predpisy boli ešte prísnejšie a ešte krutejšie ako tie norimberské. septembra 1941 bol prijatý židovský kódex, známy tiež ako zákon slovenský pod číslom 198. Pre zaujímavosť uvediem, že aké abnormálne situácie pre Židov z tohto židovského kódexu vznikali. Zakazuje sa uzavrieť manželstvo medzi Židom, Židovkou alebo nežidom, nežidovkou. Iné obmedzenia. Židia nemôžu nadobudnúť oprávnenie loviť ryby. Židia nemôžu riadiť slovenské motorové vozidlá ani obdržať povolenie na ich riadenie. Ja myslím, že týchto pár paragrafov hovorí o amorálnosti tohto celého židovského kódexu. Všetky cenné veci, včetne psíka, lebo židovské rodiny nesmeli chovať žiadne zvieratko, nesmeli mať rozhlasový príjimač, nesmeli mať žiadne šperky, kožušiny, proste všetko, čo bolo cenné,
to sa muselo odovzdať. Musíš odovzdať reťazku zlatú, čo si dostala po starej mame. Museli rodičia odovzdať peniažky, ktoré zbierali pre mňa na vysokú školu. A pochopila som to až roku 1942, keď mnohí tisíce ďalších žltohviezdičkárov a hviezd s menšími a väčšími hviezdami opúšťali hranice svojej vlasti v domičích vagónoch, vraj na prácu, ale do koncentračných táborov. Ešte predtým, ako boli naložení do dobyčích vagónov, boli sústredení v tzv. Pracovných táboroch. Tieto pracovné tábory boli vo Vyhniach, v Novákoch, v Seredi. A čo je ešte väčšia tragédia? Že túto svoje vyvezenie a potom následnú smrť si museli sami zaplatiť. Pretože dohoda medzi nemeckou ríšskou vládou a slovenskou vládou bola, že slovenská vláda za každého vyvezeného a tým vlastne aj zlikvidovaného slovenského žida zaplatí 500 ríšskych mariek. To je niečo, čo urobilo Slovensko ako jediný štát za druhej svetovej vojny. Slovenská tragédia, slovenskej Shoa začalo 25. marca roku 1942 a to tzv. Prvým žensko-dievčenským transportom z Popradu. Obsahoval 1000 mladých slovenských žien a dievčat z oblasti Prešova, Popradu, ktoré boli o 21. hodine vypravené do neznáma. Prišiel jeden deň a hovorí v piatok, že choď domov, skry sa, lebo zajtra budú brať dievčatá. Tak tie staršie sa skryli a my dve najmladšie sme ostali doma. Ešte jedna po mne. Aj otec z nás pohľadkal, tak to vlastne bolo posledné rodičovské pohľadenie. Tri kufre sme mali stále zabalené. Tie tri kufre. To bolo treba len chytiť a ísť.